Tak dobré ráno, dobrý deň. Ja vás tu vítam na webinári. Moje meno je Paulina, s kým sa ešte nepoznáme. Ja u nás v Proebize zastávam funkciu trénera, podpory Houston a tak ďalej pre slovenský trh. A so mnou tu asi môžete vidieť v pozadí aj kolegu Honzu, ktorý je tu dneska so mnou ako šedá eminencia, ktorý vlastne robí to isté pre Česko. Honzo mi bude pomáhať nejak s technickou stránkou a na konci prípadne zodpovedať vaše otázky, ak nejaké budete mať. No, aby som na začiatku trošku predstavila tento koncept, prečo tu vlastne dneska sme. Dneska by sa malo jednať o taký úvodný webinár z pripravovanej série. Pracovný názov sme jej dali, že Houston Magazín, a naplno by sme ho radi rozbehli ideálne po prázdninách, vlastne nejak na jeseň. S tým, že to budú také krátke, približne 15-minútové stretnutia, kde si za každým ukážeme nejaký modul alebo nejakú funkcionalitu nejakého systému. Začíname vlastne teraz s Tenderboxom a s tým modulom aukcie Nippon a prejdeme postupne aj ďalšie nástroje. Bude sa teda jednať o rôzne rozšírenia, ktoré teda buď ešte možno nemáte vo vašej verzii systému, alebo ich možno aj máte, ale ich vlastne nevyužívate naplno tak, ako by ste mohli. Vzhľadom teda k tomu veľkému záujmu o tento úvodný webinár, ktorý ma veľmi potešil, prihlásilo sa vás tu vyše 150, ale aby sme teda zachovali ten 15-minútový rámec, tak v tejto chvíli to bude také ako jednostranné formou prednášky. To znamená, že vlastne vy v tejto chvíli máte vypnuté mikrofóny a budem hovoriť ja, ale vlastne v čete už teraz by ste mali vidieť, keď si otvoríte tú bublinku chatu, mali by ste tam mať vlastne odkaz na aplikáciu Slido, cez ktorú môžete kľudne už teraz v priebehu vlastne klásť otázky, pokiaľ vás niečo v priebehu zaujme napadne, a potom vlastne po uplynutí tých 15 minút, kto bude mať záujem, tak môže ostať a prejdeme si teda potom už spolu tie otázky, prípadne dostanete aj slovo sa niečo pýtať, že to bude potom také interaktívnejšie. Takže toľko s technikáliam a poďme na to. Potom sa budete môcť aj hlásiť práve na konci. V tejto chvíli teraz ešte sú mikrofóny vypnuté. V čom je teda ten Nippon výnimočný a čo prináša teda vyhlasovateľom aj dodávateľom? Aby sme sa tak teda zhrnuli, keďže sme tu úplne rôznorodá skupina z verejného, zo súkromného sektora, vezmeme si to úplne obecne od začiatku. Aký je teda rozdiel medzi ticker aukciou, ktorú voláme teda u nás v systéme Nippon v tomto prípade, a klasickou tou takou anglickou aukciou, tak ako ju pravdepodobne väčšina z vás pozná. Ja by som povedala, že taký základný rozdiel je v tom, že v tomto Nippone, v tejto tickerovej aukcie, účastníci nesúťažia proti sebe, tak ako ste zvyknutí z tej anglickej, alebo ako sú aj oni zvyknutí, ale v zásade sa dá povedať, že súťažia proti počítaču. Hej, takže tým svojím krokom, tou svojou ponukou, účastník nereaguje na ponuku iného účastníka, ale vlastne reaguje na ponuku, ktorú mu predkladá ten stroj, ten počítač, ktorú on potom iba akceptuje alebo neakceptuje. Pre koho je takýto typ súťaženia vhodný? Povedala by som, že v zásade ako pre všetkých, ktorí premýšľajú nad tým, ako teda vylepšiť ten svoj nákup, ako vylepšiť svoje vyjednávacie možnosti, hľadajú nejaké ďalšie nástroje, rozšírujú si to svoje vyjednávacie portfólio. Obecne sa dá povedať fakt, že je ten Nippon vhodný na širokú škálu komodít práve z toho dôvodu, ako som spomínala, že účastníci neupravujú tie svoje ceny na základe tej konkurencie, na základe tých cien toho iného účastníka. Hej. Ale tým, že sú sami za seba, tak sa vlastne môžu dostať až na svoje reálne ceny, na svoje reálne limitné možnosti, kam sú oni vlastne sami za seba ochotní ísť. Čo je samozrejme pre nás výhodné. Čo sa týka využitia vo verejnom sektore, takisto by som povedala, že je to možné, pretože pokiaľ sa usilujete vlastne o efektivitu, transparentnosť, čo asi všetci robíte, keď ste tu, tak vám vlastne nic nebráni využívať ticker aukcie tam, kde to, pokiaľ to tam po vás zákon vyslovene nepožaduje inak. To znamená na tých vlastne rôznych nízkych hodnotách. Na Slovensku na zákazkách do 50 000 je to väčšinou, v Česku máme zase verejné zákazky malého rozsahu. Pri všetkých týchto typoch nákupov môžete kľudne vlastne využívať Nipponové aukcie. No, nech si teda viete predstaviť, ako presne to vyzerá. Ja vám nazdielam moju obrazovku a prihlásim sa vlastne teraz v rýchlosti do jedného už nastaveného Nippon tendra, ktorý tu mám nastavený. Tak.
Tak, vlastne. V tejto chvíli vlastne vidíte takú základnú obrazovku administrátora, ktorý má teda nastavený ten svoj Nippon tender. Máme tu nejakú výstavbu novej skladovacej haly. Mám do nej pozvaných 4 dodávateľov. Vidím tu také 4 stĺpčeky, vlastne, v ktorých sa mi budú prihlasovať tí dodávateľia, v ktorých postupne uvidím ich akceptované ponuky. Vidím tu vlastne nejaký prehľad, ako mi to prebieha, začiatok, koniec. Ostáva mi tu do konca tohto kola nejaké 2 minútky. Vidím tu vlastne potom, čo sa bude diať ďalej v tej aukcii. Hej? Pretože princípom tej tikrovej aukcie je, že mám na začiatku nastavenú nejakú vyvolávaciu cenu, ktorú vidím vlastne tu. Mám tu teraz nejakých 500 000 eur a mám predom daný nejaký interval zmeny, čo je týchto 30 sekúnd a krok zmeny, čo je 10 000 eur. Čo znamená, že vlastne každých 30 sekúnd mi bude ten počítač od tých 500 000 odpočítavať vlastne 10 000. A tí moji dodavatelia tam potom vlastne každý ten krok toho zníženia budú iba akceptovať alebo neakceptovať v prípade, že ho budú chcieť už zamietnúť. Proste, že nebudú chcieť pokračovať ďalej znižovať tú svoju cenu. Tu je dôležité nastaviť vyvolávaciu. Je tu dôležité, ako nastavím vyvolávaciu cenu aj ako nastavím tie konkrétne kroky zníženia. Nemali by byť príliš nízke, aby sa mi nestalo, že teda aukcia stratí na dynamickosti a natiahne sa mi na hodiny, pokiaľ sa to bude znižovať po pár eurách. A to od nikoho nebaví. Ale takisto ani príliš vysoké, aby sa zase nestalo, že účastníci zamrznú na nejakej čiastke, z ktorej by napríklad ešte boli ochotní ísť dolu, ale ten ďalší krok už je proste príliš ďaleko pod ich možností a tak ostanú na tej vyššej. Takže samotný tender potom mi prebieha v 2 kolách, teraz mi ešte dobieha vlastne nejaké prípravné kolo, ktoré býva na nejakých pár dní. Počas neho sa mi tam dodávateľia môžu prihlasovať, môžu sa zoznámiť s prostredím, prípadne nahrávať nejaké kvalifikačné dokumenty, ktoré po nich môžem požadovať. A potom vlastne už nasleduje to aukčné kolo, počas ktorého dochádza už k tomu potvrdzovaniu, akceptovaniu tých znižovaných cien, o ktorých som už vlastne hovorila. Tie nadefinované časy pre jednotlivé kroky určujú teda to rýchle tempo toho priebehu. Väčšinou takáto aukcia teda, ako som vravela, netrvá proste hodiny, ako sa vám mohlo stať pri ERME niekedy. Minimalizuje to teda to strategické vyčkávanie až do konca, proste kým ubehne nejakých, 20 minút, že sa menia tie ceny až na konci, ako poznáme v ERME a tak ďalej. Ako admin teda vidím všetkých tých účastníkov, budem vidieť ich jednotlivé akceptované kroky. Ja sa vám tu prihlásim, ukážem vám teda pohľad dodávateľa. Teraz za chvíľočku sa prepnem na dodávateľa, ktorý sa teda prihlási do toho aukčného kola a bude potrebovať akceptovať tie ceny. Tak. Ja tu mám nachystaného už toho dodávateľa. Tak a v tejto chvíli vidíte vlastne moju obrazovku dodávateľa, ktorému už beží to aukčné kolo. Hej, beží tu ten 30-sekundový prvý interval, vidí tu aktuálny dopyt 500 000, vidí tu, že má vlastne 30 sekúnd a tu vidí ten konkrétny čas, takže už má iba 15 sekúnd na akceptáciu tejto ceny. Pod pomocou tlačítka som teda túto cenu akceptovala a tým pádom vlastne v tomto rámiku v spodnej časti, v tejto tabuľke v spodnej časti sa mu preniesla vlastne tá posledná akceptovaná ponuka. V tejto chvíli mi vlastne tá pol minúta dobehla do konca a vidíte, že sa mi znovu začal ďalší odpočet ďalšej pol minúty. Zatiaľ, čo už tu vidím ďalší aktuálny dopyt, keďže sa to znižuje o 10 000, tak tu už zase vidím, že ďalší aktuálny dopyt je 490 000 a znovu má ten dodávateľ čas to akceptovať. Takisto tu vlastne celý čas má takto na očiach, napríklad nejaký obrázok, popis toho, prípadne aj nejaké prílohy tej položky, ktorá je tendrovaná. Je to vlastne takto veľmi prehľadné preňho. Tak a ja som sa vlastne v tejto chvíli ako dodávateľ rozhodla, že toto bolo iba moje jediné zníženie, že som išla dolu iba o tých 10 000, takže som ten ďalší krok už nepotvrdila a ako vidíte, čas mi dobehol do konca a tým, že som nestlačila tlačítko akceptujem, tak sa mi aukcia ukončila. V tejto chvíli už ako dodávateľ nemôžem nič robiť. Bol to teda môj posledný akceptovaný krok. Aby som sa teda vrátila k tomu pohľadu administrátora. Ten mám teda tu. A ako administrátor už teda vidím znovu všetkých tých mojich dodávateľov. Ja som bola prihlásená za tohto prvého, za to Ačko.
Takže vlastne vidíte, že on potvrdil iba tú prvú čiastku, tam mi tu ostala, ďalej nepokračoval. Tí ďalší mi ale ešte potvrdzujú potom ďalšie čiastky a takto sa mi vlastne posúva tá tabuľka, u každého vidím, kam sa až dostal s tým svojím potvrdením tej zmeny. Ja mám tu vlastne u nich všetky tie kroky, vidím, že teda stále potvrdzujú. Takto mi to bude bežať až do okamihu, keď mi to už nikto ďalej nebude potvrdzovať tú zmenu tej ceny. V tom prípade proste už takto u všetkých uvidím, ako u týchto, že sa tam nič ďalšie nedieje. Aukcia sa mi ukončí, pokiaľ to nejak nebude pokračovať. Takisto vlastne mimo toto, že mám samozrejme prehľad o celom tom dianí toho samotného nákupu v tej aukčnej sieni, mám tu možnosť túto dolu vlastne chatovať s tými uchádzačmi dynamicky priamo počas toho aukčného kola. Mám tu priamo potom nejaké protokoly, ktoré si tu viem zobraziť z tej aukcie, nejaké nastavenia toho, čo sa mi má zobrazovať v aukčnej sieni. Je tu prípadne aj taká novinka tuto hore, že si chcem šetriť oči, tak si môžem prepnúť do tmavého režimu tú aukčnú sieň, keď to niekomu vyhovuje, keď to niekto má takto radšej. Pardon. Tak z tohto dôvodu, práve ako som vravela, že dodávateľ, keď sme boli u toho dodávateľa, videli ste, že on vidí iba tie svoje ceny, ktoré akceptuje. Nevidí nič ďalšie. Ten dodávateľ nevidel tých ďalších, ktorí sú tam s ním. Nevidí, koľko ich tam je. Nevidí ani, či tam vôbec nejakí ďalší sú. Z toho dôvodu vlastne je tento Nippon vhodné použiť aj pri nízkom počte účastníkov. Keď by vlastne klasická anglická aukcia nemusela bežať nejak dynamicky, alebo kľudne aj pokiaľ máte fakt iba jedného toho účastníka. Hej, tým, že oni fakt ako nevidia, koľko je a každý ide fakt iba vyslovene za seba s tou svojou cenou, tak to nejak nezáleží na tom počte účastníkov, to ako bude ten tender prebiehať. Takisto vlastne táto transparentnosť toho, že on ide sám za seba, že vlastne je všetko protokolované, zaznamenané, samozrejme buduje tú dôveru medzi vami, buduje to tie vzťahy, ktoré sú zásadné, na ktorých nám všetkým záleží. Aby sme si teda ešte možno povedali, že to bolo taká v strátkosti fakt ukážka tej aukčnej siene, ako to prebieha. Vidíte, že je to fakt rýchle, boli sme tu, neviem, 3 minúty to bežalo, dostali sme sa tuto o 50 000 nižšie. Hej, čo by možno v klasickej erme mohlo trvať ako výrazne dlhšiu dobu. Takže je to fakt také dynamickejšie. Ale by sme si teda ešte povedali nejaké konkrétne príklady, pretože tie vás určite najviac zaujímajú všetkých, ako môže byť Nippon nápomocný. Není to teda iba v prípade, ako som vravela, pri malom počte dodávateľov, aj keď to je veľmi dobrý nástroj na to. Môže to byť veľmi efektívne aj v prípade, že máme napríklad niekoľko vstupných ponúk, ktoré sú ďaleko od seba. Mám tu taký príklad od jedného klienta, ktorý nakupoval nejakú technológiu z nejaké turbíny do elektrární, kedy dostali vlastne 3 od seba veľmi vzdialené ponuky, pretože sa jednalo o 3 rozdielne technológie. Oni nemali presne zadefinované, ako technológiu požadujú, takže sa vlastne jednalo o 3 rozdielne technológie, ktoré stáli proste veľmi rozdielne. A tak ako nevzali automaticky tú najnižšiu, ale spravili 3 Nippony pre každého toho účastníka zvlášť. A každý vlastne mohol ísť v tom Nippone s tou svojou cenou ešte nižšie. Každý sa teda dostal ešte niekam inám a následne potom už mohli s nimi ďalej pokračovať v tom vyjednávaní, riešiť tie technologické otázky vlastne už tých konkrétnych technológií a rozhodovať sa ďalej. Ďalej, čo sa takto dá použiť Nippon veľmi dobre, je u nejakého finálneho vyjednávania pri tých viackolových, viacetapových súťažiach. Než začnete napríklad zberom ponúk, potom si dáte kľudne klasickú ERMU aukciu, a potom vlastne ako ďalší krok, už vyslovene ako finále napríklad pre 3 najvýhodnejších účastníkov z tej ERMY, môžu ešte postúpiť práve do tohto Nipponu, aby sa ešte tie ich finálne ponuky zrazili fakt ešte čo najnižšie. Takisto vlastne je to možné použiť, pokiaľ máte napríklad 2 dodávateľov, ktorí vám skončia na rovnakej cene v nejakom tom predchádzajúcom kole. Hej, takže môžete vlastne potom nastaviť Nippon, kde oni obidvaja začnú na tej rovnakej cene a už potom je na nich, kam sa s nej posunú. Alebo napríklad nie ste s výsledkom aukcie spokojní, dodávateľom sa to tiež ešte nejak rozležalo v hlave, odkedy uplynula tá ERMA. Stále môžeme ísť potom do Nipponu. Niektorí dodávateľia, napríklad keď robíte nejaké pravidelné nákupy, každý mesiac opakované tie isté, dodávateľia sú zvyknutí, že vždycky raz za mesiac je ERMA, niekto to vyhrá a tak ďalej, každý mesiac sa to opakuje. Tak použitie toho Nipponu môže byť aj takým narušením rutiny, ktorá vlastne môže donútiť tých dodávateľov sa zase trošku zamyslieť nad tým inak a môže to takisto zamávať s tými výsledkami.
Ešte vlastne sa dá takisto použiť ten Nippon aj v rámci využitia toho Vickreyho princípu. Že tým, že sa každý ten dodávateľ v Nippone dostane až na tú svoju najnižšiu cenu, kam môže, potom ako vlastne gesto dobrej vôle, nejakých dobrých vzťahov je možné uzavrieť zmluvu s tým, ktorý sa dostane po najnižšie, ale napríklad vo výške tej druhej najnižšej ponuky. A na záver tu mám ešte zase iný pohľad na Nippon. Bavíme sa celý čas o nákupe, ale Nippon je takisto možné využiť aj naopak, respektíve ako predajnú aukciu. Je takisto veľmi obľúbený kvôli tej dynamickosti ako predajný Nippon. A môžete vlastne tým predávať nehnuteľnosti, auta alebo proste ľubovoľnú komunitu, ktorej sa ako firma alebo inštitúcia zbavujete. Takže môžete kľudne na toto využiť práve tie predajné Nippony. V tejto chvíli to je, vidím, že už nám 15 minút uplynulo, a to krásne vyšlo. Odo mňa je to asi takto všetko k tej teórii. Ja vám ďakujem za pozornosť v tejto chvíli a pozrieme sa, že či máme nejaké otázky. Kto má ešte čas a záujem, môže kľudne ostať. Ja sa pozriem, že či v tom slajde sú nejaké otázky a prípadne vám potom predám slovo, aby ste sa aj vy mohli pýtať. V slajde teraz asi žiadne otázky nemáme, to vyzerá. Ale kolega vám asi teraz zapne mikrofóny a pokiaľ by mal niekto nejakú otázku, môžete vlastne využiť tú takú ručičku dolu, čo vidíte v Google Meete. Môžete sa hlásiť a kolega vás tu pustí a môžete sa potom teda pýtať takto napriamo, ak vás niečo zaujíma. Alebo vás tu pustím ja. Tak, dobrý den, mé jméno je Jan Sudlín, jenom v rychlosti se představím. Já jenom ještě zmíním, že někteří nám tady psali pár dotazů vyloženě mezi otázky na tom Google Meetu. Jedna otázka tady je, jestli je Nippon vhodný, aj keď potrebujem, aby mi ceny stúpaly. Dá sa to tam nastaviť? Odpověď je ano, Nippon může být jak nákupní, tak prodejní, takže pokud máte nějakou komoditu, které byste se potřebovali zbavit, ať už jsou to, dejme tomu, firemní auta nebo cokoliv jiného, jakýkoliv majetek se dá přes Nippony prodávat. Druhá otázka je potom, jestli máme nějaké doporučení ohledně nastavení kroku změny v procentech oproti vyvolávací ceně. Většinou to bývá v rozmezí 1 až 5%. Což je takový docela zásadní rozdíl oproti klasické anglické aukci, kde to bývá většinou 0,1%, takže tady v tom Nipponu to bývá většinou víc, právě proto, jak už zmiňovala Paulína, aby se udržela ta dynamičnost a hlavně ta rychlost toho samotného procesu. Ďalšie otázky. Čo je ešte? Lebo niekto sa tu hlásil, bola tu fronta. Áno. Jestli chcete, tak môžete, máte slovo, môžete si zapnúť mikrofón. Ja by som sa chcel iba spýtať, či by sa dala zobraziť obrazovka toho najúspešnejšieho uchádzača, teda, ktorý dal najnižšiu ponuku v rámci toho Nipponu. To asi nás diela tuto Honza, on tam bol za nich prihlásený. Tak to by měl být on. To vlastne ako sme si ukazovali tie dodávateľské obrazovky, má to ukončené, on ani v tejto chvíli nevie, že sa dostal vlastne najďalej. Všetci sú na tom vlastne ako rovnako ohľadne toho, čo vidia, aké majú informácie ohľadne toho priebehu. Ďakujem, presne to som potreboval počuť. Tak a ještě tady máme tedy 2 hlásící se osoby. Tak pokud chcete, tak si taky můžete tedy zapnout mikrofon a případně se doptat. No, ja by som sa chcela opýtať, ja s takou aplikáciou alebo s týmto programom nemám skúsenosti. Je to vlastne voľná
voľný program, na ktorý vlastne ja sa iba naklikám, prihlasím, zaregistrujem a viem ho používať? Nie. To je vlastne ako keby modul v našom aukčnom systéme Tenderbox. Aha. Dobre, my sme verejná správa, tak ja som chcela iba tak, či to aj nejaká verejná správa využíva? Určite je to využívané aj verejnou správou, aj klasicky pre zákonné aukcie. Tento zrovna Nippon je ako keby modul navyše, ktorý, ako som vravela, je skôr na využitie v tých nízkych hodnotách, ale samotný Tenderbox je certifikovaný nástroj aj na verejné obstarávanie, čo sa týka elektronických aukcií. Tak ďakujem pekne. Ešte, pokiaľ sa ešte chcete spýtať niečo. Dobrý den, já jsem se chtěla pouze dotázat, kde se nastavuje to, že cena bude vzestupná, protože u klasického Nipponu je ta vyvolávačka, že jde to dolů, tak jestli je to nastavení, nebo je to prostě jiný modul? Viete, čo to je samotná šablóna na Nippon predaj. Dobre, já jsem si to myslela, nebyla jsem si jistá. Ono ako keby väčšinou to je v rámci toho, keď máte aktívny modul Nipponu, tak vlastne máte obidve tie šablóny na ten Nippon a aj na ten Nippon predaj, ale vlastne nastavujete to priamo v tej predajnej šablóne, ktorá to už má v sebe zakodované, že ide tá cena dolu. Tak a vidím tu teda ešte nejaké tie otázky na slajdo, že ste tu písali, kolega vám už tam odpisoval, ale ja ich prečítam nahlas pre niekoho, kto sa možno na to nedíval. Dobrý deň, aké je řešení, pokud není akceptovaná poslední pobídka a předchozí byla akceptovaná napríklad dvomi účastníky. Či vyhráva ten, kto akceptoval ako první? Takto áno, systém vám to vie tak vyhodnotiť, čo sa týka toho samotného systému, že tam funguje tá časová diskriminácia, samozrejme, ale potom v rámci toho vášho súkromného nákupu je to samozrejme ako vždycky už potom na vás tie ďalšie jednania, ako budete pokračovať, aj nie je to proste nutnosťou, ale áno, je tam tá časová diskriminácia a ako administrátor vidíte vlastne to poradie na základe toho času, kto akceptoval prvý. A to, že tí, co nepostupujú ďalej, majú na obrazovce uvedeno ukončeno. Ten, kto vyhraje, vidí prímo, že akceptoval najnižšiu pobídku a vyhral. To sme si vlastne už ukazovali, keď kolega ukazoval teda tú obrazovku toho účastníka, že tam úplne všetci vidia ukončeno. On nevidí, že vyhral, to je vyslovene už potom na vás ako vyhlasovateľa, ako na vyhlasovateľovi, že či teda naozaj vyhral a spojíte sa s ním, že vyhral a proste už riešite ďalej ten proces. Tak. Máme ešte nejaké ďalšie otázky vo fronte? Či už si chce niekto zapnúť mikrofón alebo napísať? Ešte to pár sekúnd. Ale vyzerá, že nemáte otázky. Každopádne, pokiaľ by vás hocikoho napadla nejaká ďalšia otázka k Nipponu, kľudne aj mimo Nippon, môžete nás hocikedy kontaktovať na e-maile houston@proebis.com, môžete kontaktovať vášho obchodníka alebo kľudne nás napriamo. Sme tu proste pre vás, takže pokiaľ vás niečo napadne aj dodatočne, kľudne sa nás pýtajte a môžeme to potom spolu vyriešiť individuálne. Dobre, ste nám históriu. OK. Dobrý deň, počujete ma? Už áno. Tak, históriu, protokol histórie myslíte, áno? Protokol histórie je vlastne, toto ste mali na mysli, áno? A chcela by som sa spýtať, viete túto históriu zobraziť aj takú úplne, že jednoduchú, že nie tieto detaily, ale že by sme chceli len výstup trebárs na jednej strane. Taký ten sumár, taký ten pohľad tej obrazovky, ako ste nám ukazovali, že takto reagoval prvý dodávateľ, druhý, tretí. Úplne tú najstručnejšiu formu. No tak sú tu tie ďalšie protokoly. Je tu ten súhrnný protokol, možno to pokiaľ máte na mysli. Tu sú vlastne tie vyvolávacie ponuky, celkové ponuky účastníkov a jednotlivé ponuky tých vlastne protokoly tých jednotlivých dodávateľov. Hej, len mne sa práve, že toto je už také, že presne, že vidíte po jednotlivých účastníkov, ale táto prvá, tento presne náhľad, takýto náhľad, hej, že vidíte to proste na prvú, že ten dodávateľ C reagoval 5-krát trebárs. Ja chápem, že takto je to vidieť po tých jednotlivých listoch, ale že či by nebolo možné vidieť iba takýto protokol, takýto jednostranný, takýto sumár, ako je tento print screen. Taký, ako je tento print screen. Lebo ja si to robím teda print screenom, ale pokiaľ by ste vedeli zaviesť aj takúto zmenu, tak ja by som to uvítala. Jedine fakt ako tento otlačok, ale tu máte vlastne tú aktuálnu akurát. Áno, hej, toto poznám.
tú poslednú cenu. Ale z toho vlastne ako vidíte, kam sa každý dostal, akože nemáte tam koľko tých krokov bolo, ale vidíte, kam sa vlastne každý dostal. Hej, to je vlastne ten odhľad. Hej, ten výsledok, áno, to poznám. Slúži. Takže... OK, tak len to som chcela. Ďakujem pekne. Nie za čo. Tak, dobre. Pokiaľ teda už nikto nemá ďalšie otázky, tak ako vravím, pokiaľ vás napadnú, kľudne nás kontaktujte potom individuálne. A v tom prípade sa ja s vami teda v tejto chvíli rozlúčim. Akurát nám to krásne vyšlo na tú polhodinku. A dúfam, že ste si teda niečo odnesli do vašej nákupnej praxe. Ale keď budú teda ďalšie webináre, pravdepodobne teda po tých prázdninách, určite vám znovu pošleme na to nejakú pozvánku, budeme radi, pokiaľ sa k nám znovu pridáte. A vidím teda ešte, že sa Bila hlási, tak ešte teda jednu otázku vybavíme. Pardon. Môžete. Tak ešte jedna otázočka. Tu sa to niekto opýtal v textovej forme, ale že teda plus minus taká je cena tohto nejakého ad. Viete čo, cenu vám asi v tejto chvíli úplne toho modulu nepoviem. To všetko záleží, viete, ako každý má individuálne nastavené tie zmluvy, záleží od vašej konkrétnej zmluvy, od toho, čo tam máte, ale určite odporúčam, aby ste sa teda obratili na už konkrétne vášho obchodníka, na country manažera, alebo proste sa môžeme individuálne spojiť a pozrieť sa na to potom. Ďakujem pekne. Ako nie je tam vyslovene pevná cena, ktorú by som vám takto vedela povedať jednu čiastku. Ale teda sa na to potom individuálne môžeme pozrieť. Dobre, tak ja vám teda ešte raz ďakujem za váš čas a prajem vám pekný zvyšok dňa. Dovidenia.